Čaute ľudia, v dnešnom videu by som vás chcela o niečo veľmi poprosiť. Ak uvidíte nejaké moje video, kde sa vás pýtam, či mi pošlete nejaké robuxy, tak sa k nemu prosím nevyjadrujte, keď mi tie robuxy nepošlete, alebo sa už neozvete. Na tom videi, kde sa vás pýtam, či mi nepošlete nejaké robuxy, mám 31 komentárov. A z toho 30 ľudí sa mi neozvalo. Takže to znamená, že jeden človek sa mi ozval, pridala som si ho do friendov, ale on ma oklamal. Oklamal ma presne tak, že sa na mňa napojil, potom sme išli hrať do nadmy a on mi povedal, že nemám urobený Game Pass, takže sa mi robuxy nedajú poslať. Mne sa to ale nejako nezdalo, takže som si to na druhý deň išla vyhľadať a ukázalo sa mi tam, že keď tam mám ukázané to plusko na tej mojej tabulke, tak mám Game Pass urobený. A ja tam to plusko mám, takže ma prosím neklamte, lebo ja to aj tak zistím. Predstavte si, že by ste sa na nejakom videi pýtali ľudí, že či vám pošlú nejaké robuxy, ozvalo by sa vám 31 ľudí, z toho 30 ľudí by vám to napísalo a už by sa nikdy neozvalo a jeden človek by si vás pridal a takto škaredo by vás oklamal. Myslím si, že nikomu z nás to nie je príjemné a takisto to nie je príjemné ani mne. Ak si myslíte, že to nezistím, tak ste na peknom omyle, pretože ja vždy zistím, keď mi niekto klame. Pretože keď ma klame v tom, že nemám niečo urobené v hre, tak keď si to hneď vyhľadám, tak uvidím, že ma vlastne klamal. A keď ma klame v reálnom živote, tak si to uvedomím ešte rýchlejšie. Raz sa mi dokonca stalo v 2. a 3. ročníku, že sa so mnou 2 roky žiadna spolužiačka nekamarátila. Ani spolužiak, ani spolužiačka nezáležalo na tom, či to bol chlapec alebo dievča, ani jeden človek nemal záujem o to sa so mnou kamarátiť. Učiteľka ľudí prosila, aby sa aspoň jeden zaujal o to, že sa so mnou bude kamarátiť, ale všetci len robili zle a boli na mňa odporní. A toto bolo fakt hrozné. Bola som vtedy jediná z triedy, ktorá nemala žiadnych kamarátov. A chalani sa mi vysmievali, že nemám žiadnych kamarátov a smiali sa, keď všetci sedeli spolu a ja som musela sedieť sama. Bol to fakt hrozný pocit. Ako ste videli, že všetci sedia spolu, všetci sa spolu hrajú, všetci spolu behajú a ty jediná si bola sama na dvore a nemohla si sa s nikým hrať. Bolo to fakt hrozné, 2 roky byť sama, bol to fakt hrozný pocit. A keď sa so mnou konečne začali ľudia kamarátiť, tak ma niekto oklame. Takže som vám len chcela povedať, neklamte ma.